Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnešná pálenica bude o nás, o ľuďoch. O tom, kto sme, odkiaľ prichádzame a kam ideme. V jednu novembrovú nedeľu v roku 1974 kopal tým vedcov v oblasti nedaleko obce Hadar v údolí Avaš pri meste Afar v Etiópii. Paleoantropolog Donald Johansson zazrel malú časť lakťovej kosti. Na prvý pohľad rozoznal, že je to ľudská kosť. A bolo ich tam viac. Kúsky lebky, kus čeľuste, pár stavcov, bola to svetová senzácia. Fantastický nález, lebo ho našli v úsadeninách, ktorých vek mali zistený. Tá kostra patrila žene, ktorá bola staršia ako 3 milióny rokov. Presne 3 milióny a 200 tisíc rokov, ale u dámy v tom veku na takých tisíc rokoch nezáleží. V expedičnom tábore si vtedy stále dokola púšťali pesničky Beatles a najväčší úspech mala pieseň Lucy in the Sky with Diamonds. Ktorý si z nich povedal, prečo by sme ju nevolali Lucy? To meno sa okamžite ujalo. Patrila k novému druhu tzv. Australopithecus afarensis. Vedcom bolo jasné, že to je jedna z najdôležitejších fosílií, aké kedy objavili. Naša pramatka a sestra zo začiatku 3 milióny rokov dlhého tunela času. Už chodila vzpriamená a podľa zubov nejedla iba ovocie, ale aj trávu, zrná a meso. Možno aj krokodílie vajíčka. Bol som ju navštíviť, je vystavená v Národnom múzeu v Addis Abebe. Pri kostre je uvedený prehistorický ľudský kmeň a časové údaje v 100 tisícoch rokov. Jeden farár pod to napísal, klamete, a podpísal sa. Chápem toho sluhu Božieho, preňho bol prvý Adam. Nechajme ho v tom. Prvá bola Lucy. Leží pod sklom ako šípová rúženka. Na pohľad malá a krehká a trošku osamelá. Má 3 milióny 200 tisíc rokov a vyzerá ako dievčatko. Už žiadna opica, už naša človečica. Archeologické objavy, ktoré sa stanú svetovou senzáciou. Jedným z takých bolo odkrytie hrobky mladého faraóna Tutanchamona. O dlhom hľadaní dvojce Howard Carter a Lord Carnarvon mi podrobne a pútavo rozprávala neter našich susedov Jurikovcov, krásna rúženka. Chodila vtedy na pedagogickú fakultu. Mala 20 rokov a ja veľmi urastených 13. Jedno chladné jesenné popoludne sa u nás zastavila, uvaril som jej lipový čaj a sadli sme si vedľa seba na gauč. Rúženka mi rozprávala históriu objavenia faraónovej neporušenej nevykradnutej hrobky. Mal som zlatý lesk pokladov priamo pred očami. Bolo chladno a v zápale rozprávania sa rúženkine nohy ocitli pod mojimi nohami a potom aj jej ruky v mojich rukách. Chcela, aby som ju trošku zohrial. Visel som jej očami na perách. Očarený som počúval, ako egyptologovia zostúpili k druhým dverám hrobky. Kopáči urobili malú dieru do ľavého okraja dverí. Vidíte niečo? Spýtal sa Lord Carnarvon. Vidím nádherné veci, povedal očarený archeológ Howard. A ja som v tej chvíli videl tiež nádherné veci, rúženkine poklady. Zrazu sa nečakane vrátila domov moja mama. Mami, nikdy som ti neodpustil, že si vtedy rúženku od nás vyhodila. Mohol som Tutanchamonove tajomstva objaviť už vtedy. Tutanchamon, to je senzačné meno. Oveľa významnejší faraóni mali milé mená, ale také nefaraónske. Dvaja sa napríklad volali Teti a Pepi. Tak sa oslovovali moja manželka a jej najlepšia kamarátka, keď sme boli spolu na dovolenke. Mali dobrú náladu a stále sa na tom smiali.
Nikto si nedá na dovolenke žartovnú prezývku Tutanchamon. To je faraónske meno. Sú na svete senzácie, ktoré trvajú minútu, iné vydržia týždeň, mesiac, ale Tutanchamon to je stálica. Láka, oslňuje, predáva. Jeho meno v titulkoch novín a časopisov to je absolútna istota. Keď egyptský šéf vykopávok mistr Havas povolil, aby Tutanchamona zrentgenovali, sledoval to s napätím celý svet. Jeho návrat z hĺbky času bol oslňujúci. Bol nádhernou správou z neuveriteľnej minulosti. Potvrdenie legend s hmotnením ilúzií. Jeho hrobka, truhla, maska a poklady to sú dokonale umelecké diela. Je to dôkaz, že my ľudia sme boli múdri a šikovní už dávno, pradávno. A aj pekní sme boli. A trápili sme sa a milovali vtedy tak ako teraz. To je tá najdôležitejšia správa, že patríme k sebe. Vraj všetci pochádzame z jednej a tej istej africkej pramatky. Poviem vám, tá ženská musela mať gény ako hrom. Dúfame, že bola múdra, silná a láskavá. Ale nech už bola akákoľvek predvídavá, tak ju istotne ani vo sne nenapadlo, koľko bude mať vnúkov a právnúkov. Na Tutanchamonovi sa nádherne zrkadlí leska a úroveň starovekého Egypta. Oženil sa s Achnatonovou treťou dcérou. Pri svojom sobáši bol princ Tutanchamon ešte dieťa a princezna mladé dievča. Tutanchamon vládol 9 rokov. Zomrel 19-ročný na gangrenu po úraze nohy alebo na maláriu. Pri jeho truhle sa našla kytička fialiek. Tu mu tam položila jeho manželka. Po tisícoch rokov bola ako čerstva, lebo bola z lásky. Jednu z najslavnejších múmií objavili v ľadovci v Ödzalských Alpách 19. septembra 1991 nemeckí turisti Helmut a Erika Simonovci. Z ľadu vyčnievala iba horná časť tela a oni si mysleli, že našli pozostatky horolezca, ktorého strhla lavína. Mŕtvola sa nachádzala v skalnej rokline v nadmorskej výške 3210 metrov. Simonovci svoj nález ohlásili na neďalekej horskej chate. Na druhý deň prišli na miesto záchranári, ktorí sa pokúsili telo z ľadu vyslobodiť, ale nebolo to také jednoduché. Ötzio sa podarilo dostať z ľadu až na štvrtý deň. Záchranári ešte netušili, aký je to vzácny nález. Pozostatky muža uložili do plastového vreca a na pohrebnom aute ich odviezli do Ústavu súdneho lekárstva v Innsbrucku. Tam experti telo a predmety s ním spojené preskúmali a zvýskli od radosti. Vek múmie odhadli na 5300 rokov. Podaril sa najväčší archeologický nález 20. storočia. Nečakaný návštevník z dávnej minulosti to bola bomba. Mňa nadchla hneď prvá kratučka správa v našich novinách. Páčilo sa mi, že tomu človeku dali meno Ötzi. Mám v hlave mechanizmus, ktorý sa rád hrá so slovami. Prvé mi napadlo, ako asi toho muža volali jeho deti. Samozrejme, Ötzi, Ötzino alebo Ötzinko. Aj my sme mu tým pomenovaním vyjadrili svoj rešpekt a úctu. Ötzi ako tyrolská verzia slova otec. Náš otec, otče náš. To je úctivé, trošku záhadné a s tými dvoma bodkami nad O aj hrejivo milé, také rakúsko-uhorské. Roky som cez médiá sporadicky sledoval, čo sa s Ötzim deje. Vedci ho postupne preskúmali. Ten človek, to je encyklopédia objavov a záhad. Čutujem sa, že dodnes nikto nenatočil film, ako sa taký muž z ľadu prebudí k životu a vojde do moderného sveta. To by bola lepšia komédia ako Krokodil Dundee alebo ten skvelý film Bohovia sa museli zblázniť, kde fľaša koli vyhodená z lietadla spadne medzi domorodcov, ktorí žijú v dobe kamenej a oni sa rozhodnú, že ju vrátia do neba. Ötzi sa mi počas rokov vynáral a mizol. Časom som sa o ňom dozvedel toľko, že sa mi zachcelo spraviť o ňom pálenicu. Ja milujem túlať sa v mysli po pradávnej minulosti.
História Homo sapiens sa stráca v dávnoveku. Jeden z rozhodujúcich okamihov bol, keď sme zoskočili zo stromov na zem. Začali sme chodiť po dvoch a o všeličo sme prišli. Presne na hranici, kde ako hovoria puritáni, chrbát stráca svoje dobré meno, a tam si môžeme nahmatať na svojom tele niečo zvláštne. Pár zmenšujúcich sa stavcov, ktoré sa volajú kostrč. Keď si ju narazíte, tak to strašne bolí. Niekto má kostrč iba ako zastruhaný koniec ceruzky, ale niektorí tam majú celkom slušný chvostík. A to je aj ten správny výraz a pravda o tom mieste. Presne tam sme kedysi mali svoju pýchu. Ako všetkým slušným tvorom na tejto planete, aj nám pokračovala chrbtica poriadnym chvostom. A netuším, kedy sme oň prišli. Asi niekde na ceste, na ktorej sme stratili 90% čuchu, sluchu, zraku a srsti. Občas si predstavujem, ako by to vyzeralo, keby sme si chvosty zachovali. Stoličky by istotne vyzerali trošku inač ako dnes. A to nehovorím, ako by museli vyzerať stoličky, keby sa nám ohýbali kolena dozadu ako väčšine živých tvorov. S chvostom by sme museli mať v nohaviciach a v sukniach otvor. V zime by sme nosili ochranné púzdro, z látky z kože alebo do dažďa z umelej hmoty. Chvost je veľavravný, dá sa ním hroziť, lákať, byť pyšný, urazený, vyľakaný. Taký pes, ten sa chvostom teší aj smeje. A mačka, tá má svoju vlastnú chvostovú reč. Niektorí by sme ho mali stiahnutý, iní taký ovisnutý, opilci po flame by ho ťahali za sebou, zvednutý, ufúľaný, vyplznutý. Dúfam, že by sme mali chvosty chlpaté a nie holé ružové ako biele myšky. V prípade srstnatého chvosta by sa ho zmocnila móda. Ženy by si ho nechávali prefarbovať, tupírovať, zahusťovať, predlžovať. Muži by si chvosty farbili, až keď im zošedivejú. Som presvedčený, že s chvostom by boli občas problémy, ale život s ním by bol zaujímavejší a zábavnejší. Miliardy tvorov na tejto planete sa predsa nemôžu mýliť. Ten, kto nám zobral chvost, už veľa razy zazmetkoval. Možno mu tá myšlienka iba preletela hlavou a už sa mu nepodarilo ju zastaviť. Niečo podobné, ako sa mu stalo opačne so žirafím krkom, slonovým nosom a s celým vtákopiskom. Aj on je omylný a u ňoho je vždy niečo za niečo. Pripravil nás o chvosty a dal nám lítka na nohách. Dosť čudný kšeft. Nikto iný lítka nemá, dobre sa okolo seba pozrite. Nemá ich opica, koza, kôň ani sliepka. Dá sa povedať, že človek sa odlišuje od zvierat tým, že má lítka. Záchranári pri vyberaní Ötziho z ľadu neboli veľmi ohľaduplní. Zbíjačka vytrhla Ötzimu z ľavého bedra kusy mesa a poškodila mu stehno. Nedokončený luk, ktorý nosil, bol rozbitý na dva kusy a rám jeho batohu bol roztrhnutý. V ľadovom hrobe sa okrem tela a zvyškov odevu pravekého muža našli aj rôzne predmety, napríklad medená sekera, pazurikový nôž, púzdro so šípmi či časti lúku. Ötzi, ako ho podľa miesta nálezu nazvali, teda žil v praveku, niekedy okolo roku 3300 pred našim letopočtom v tzv. Medenej dobe. V tom čase už fungoval výmenný obchod a chov dobytka. Ľudia využívali zvieratá na ťahanie vozov, zapriahali ich pri orbe a začali stavať vyvýšené remeselné hradiska. Je zaujímavé, že v jednej z prvých publikácií o Ötzim je informácia, že jeho pohlavné orgány chýbajú. Predpokladali, že sa mohli odtrhnúť pri vyťahovaní z ľadu. Jeden nemecký novinár na základe toho vydal knihu, v ktorej tvrdil, že celý objav bol podvod. Ötzi vraj nebol nič iné ako vykastrovaná egyptská múmia, umiestnená v horách na podporu turizmu. Až po videní tej knihy v roku 1993 vedci z Innsbrucku vytiahli telo z trezoru, rozbalili ho a pozreli sa bližšie.
a zistili, že je to naozaj chlapec. Ötzio pohlavné orgány boli neporušené. Žiadna veľká sláva, ale sú tam. Občas sa vyskytnú žarty okolo mužského kúpania v studenej vode. Srandičky, srandičky, ale predstavte si, že vy máte Gašparka 5000 rokov v ľade. To by som bol zvedavý, aké divadielko by ste s ním potom zahrali. Vedci zistili, že Ötzi mal krvnú skupinu nulku a hnedé oči. Dedičnú náchylnosť na srdcovo-cievne ochorenia. Príčinou jeho smrti bolo vnútorné krvácanie po zásahu šípom do chrbta. Vieme, kde žil aj ako umrel. Ako sa obliekal, aké mal tetovanie, akú veľkosť topánok by dnes potreboval. Posledný raz vraj jedol 2 hodiny pred smrťou. Žena mu nabalila sušené mäsko z kozorožca a z jelenia. Jedol obilniny s korienkami a kúsok ovocia. Skúmanie ľadového muža poskytlo veľa informácií o neolite, ale upozornilo, ako často a veľmi sa veda pri posudzovaní dávnej minulosti mýli. Jedno je isté, je veľmi veľa vecí, ktoré o Ötzim nikdy nezistíme. Na dejiny mám skvelého poradcu. Volá sa Dominik Šoltis a je to šikovný chalan, ktorý sa vyskytoval okolo skupiny Elán a vyzná sa v internetových bludiskách. V Bratislave vyštudoval históriu a vždy mi dobre poradí. Keď som hľadal odborníka na Ötziho, tak po chvíli uvažovania povedal docent Podolán a o chvíľu mi prišla mailová adresa. Napísal som na ňu a nič. Pol roka sa nikto neozval a po pol roku prišla takáto správa. Dobrý deň, ospravedlňujem sa za pomerne neskorú odpoveď, ale váš e-mail som našiel iba včera čistou náhodou medzi spammi. Poprosil som preto ešte môjho známeho v rozhlase o rýchle overenie. Docent Podolán si myslel, že si chce z neho niekto vystreliť a malý tieň podozrenia padol aj na mňa. Namiesto stretnutia mi znova napísal, mám taký nápad, že by som vás pridal do už neaktívneho tímu študentov ako hostia. To by vám umožnilo pozrieť si záznamy prednášok celého predminulého semestra. O hodinu mi prišiel mail s takýmito pokynmi. Budete si musieť vytvoriť heslo, zapísať si ho, dvakrát vás to bude overovať, príde vám potvrdzovací kód na e-mail a v poslednom kroku vás to hodí na stránku Microsoft Team, kde vám dá na výber napojiť sa na inštalovanú aplikáciu Teams alebo ju stiahnuť a inštalovať. Pre vás je najjednoduchšia možnosť vpravo otvoriť online v prehliadači. Pri tejto možnosti vás to hodí rovno do príslušného týmu v okne prehliadača. Tam potom naľavo uvidíte hlavičku týmu a pod tým záložku prednášky a po kliknutí vám otvorí chat kanálu, kde je na hore sumár prístupných prednášok. A k tomu zoznam 13 prednášok, ktoré podrobne mapujú dejiny od paleolitu cez neolit, mezolit, eneolit až po dobu Rímsku. Čiže niekoľko desiatok hodín vzácnych informácií. A pod tým poznámka docenta Podolana. Škoda, že Pálenica je tak časovo obmedzená, ale aspoň niečo. Poviem vám, keby mal Ötzi k dispozícii ten materiál, tak za 5000 rokov by stihol veľkú časť preštudovať. Ja som na to mal jeden týždeň. Docent Podolan mi prezradil, že do Bratislavy dochádza z Lubiny. Ponúkol som sa, že prídem za ním, mám to tam rád. Medzi tým prišiel od docenta Podolana ďalší mail. Ešte som vymyslel tretí prístup, už bez prihlasovania a podobne. Len vás na to musím pripraviť. Ale namiesto návodu začali chodiť na moju adresu rôzne mapky Nového Mesta nad Váhom a Lubiny. A potom radostná správa. Dobrý deň, už chystám čajové náčinie. Čaj zelený, biely, modrý úlong, červený rojboa, kvitnúci aj hrajúci všetkými farbami. Hádam príde k duhu. Parkovať sa dá u nás pred domom, ak nebude pršať, ešte skúsim pokosiť. Viete, čo znamená po slovensky Washington? To je Myjava. Tam som mal namierené. Pod Javorinu do Lubiny. Čo to tam šucho se pod Javorinu?
Na páleniciach mám najradšej spôsob, ako ich témy pomaly rozkvitajú, ako sa objavujú neznámi ľudia a aké náhody sa pritrafia. A nakoniec neverím očiam a ušiam, čo z toho pôvodného nápadíka vzniklo. Toto sa začalo pred viac ako 5000 rokmi. Neznámy muž sa vybral do hôr, tam sa mu pritrafilo nešťastie a už sa nikdy nevrátil domov. Človek z doby bronzovej sa zázrakom uchoval v horách v ľade. Z ľadu ho vysekali, pohádali sa o ňo a dali mu meno Ötzi. Vďaka nemu som vykonal púť plnú náhod, telefonátov, mailov a omylov. A dostal som sa domov k mužovi, ktorý je veľký odborník na ranný stredovek. Dochádza prednášať z Malého raja nad Novým mestom nad Váhom. Ocitol som sa uprostred rozkvitnutej jarnej krajiny na kopaniciach pod veľkou javorinou v dokonale udržovanom dedinskom dome, ktorý skrýva raj krásnych drevorezieb, perfektnú rozsiahlu knižnicu a jedno zabudnuté tajomstvo z dávnych čias. Hneď na úvod som sa od mamičky pána docenta dozvedel, že ako deti sme sa my dvaja hrávali v Pobedíme. Chápete to? Pre mňa je Pobedím najdôležitejšie zabudnuté miesto na svete. Pochádza odtiaľ môj starý otec Ľudevít Filan. Odtiaľ sme sa rozšírili do Vrbového a do Piešťan, takže všade naokolo mám príbuzných. U starých rodičov som nachytal výrazy a prízvuky ako furt, šecek, millo, pallo, takže ma Piešťanci prijali za svojho a som na to pyšný. Pri detailnom výskume Waltra Parsona v Tyrolsku preskúmali DNA 3700 mužov. V Rakúsku sa našli 19 ľudia, ktorí patria do rovnakej skupiny ako ľadový muž. Dotyční ale nevedia o tej zhode. A ja o svojej príslušnosti k Pobedímu viem. A som rád, že som stretol svoju kamarátku z rokov, ktoré mi nepripadajú menej vzdialené ako časy, v ktorých žil ľadový muž Ötzi. Keď som sa potom v rozhovore docenta Podolana spýtal, ako by Ötzi reagoval na našu dobu, tak ma prekvapil. Povedal, že taký schopný a odolný chlap by sa zorientoval raz, dva, ale oveľa ľahšie vo svete pred rokom 1950. Pán docent Podolan mi poslal podrobné orientačné mapy, ale ja sa tam u nich vyznám. Cez kopec býva môj priateľ, niekdajší chýrny koziar pán Gašparik. Z jeho farmy pochádzajú krásni obyvateľi a neďalekej minifarmy, obdivuhodnej kontaktnej zoo, kde sa dnešné deti dozvedia, ako vyzerajú domáce zvieratá. Môžu sa ich dotýkať a krmiť ich. Dnešné deti môžu obdivovať ako exotiku to, čo bolo ľadovému mužovi samozrejme. V Lubine som dostal skvelé pohostenie aj duchovné hody. Keby som náhodou pri návrate zablúdil, nešťastne zahynul, zamrzol a moje telo by sa zachovalo, tak by boli vedci šokovaní. O 5000 rokov by zistili, že ten lubinský muž sa živil šľahačkovými trubičkami a chlebičkami so šunkou. Ľadový muž mi bol vždy sympatický a ešte som sa cez neho zoznámil s takými senzačnými ľuďmi. Vďaka, Ötzi. Nad Mijavu dve hviezdičky svietia. Mojím dnešným hosťom je docent Peter Podolan z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán docent, rôzne zložité tance osudu ma priviedli až k vám domov. Mali sme rozhovor bohatý a kvetnatý ako jarná krajina okolo Lubiny. Hovorili sme o všeličom zaujímavom, ale stále sme sa vracali k Ötzimu. Na ňom nie je úžasné to, čím sa od nás pred 5000 rokmi ľudia líšili, ale to, ako sa nám veľmi podobali. Odkedy sme takí, ako sme teraz? Keby sme to zobrali len teda cez tú druhovú príslušnosť k Homo sapiens, tak tie čísla sa menia. Teraz to v podstate už vystúpalo niekde medzi 200 až 300 tisíc rokov, teda tie najnovšie objavy.
A dalo by sa povedať, že už keď ten Homo sapiens bol v tejto forme, že nám bol veľmi podobný. Čiže tá fyzická stránka bola veľmi podobná, možno niektoré ostrejšie rysy. Ale druhá vec je tá možno genetická výbava, odolnosť voči ochoreniam. Možno sme práve že odolnejší paradoxne my, pretože vlastne tí naši predkovia prešli tým sitom tých všetkých ochorení, ako bol mor, ako bola cholera a tak ďalej. A vlastne taká genetická imunita, ktorá sa tam vybudováva, tak tá zostáva aj v nás. Keby vedci ho oživili, čomu by sa dnes najviac čudoval? To bola otázka, na ktorej sme uvažovali veľmi. Zrejme by to bola tá zmenená krajina. To znamená to obrovské množstvo predmetov, budov a teda prvkov v krajine, ktoré zmenili ľudia, predsa on bol zvyknutý na takéto prírodnejšie prostredie. Potom zrejme by ho prekvapil možno aj jazyk, lebo je otázka teda, že akým jazykom v podstate on rozprával v tej svojej dobe. A prarečou? Tá jeho genetická línia ide v podstate, je podobná k dnešnému obyvateľstvu toho severného Talianska, Sardínie, Korziky, takže nejaké tie základy tam zrejme by boli podobné, ale či to bola prareč, alebo taká univerzálna, zrozumiteľná všade, ozaj odlišná od tých dnešných jazykových skupín, to by som si netrúfol povedať. Ako by sa prispôsobil? To by mu podľa mňa šlo veľmi rýchlo, pretože zase to, čo robí človeka človekom, je v podstate ten jeho intelekt, rozum, tá možnosť adaptácie. A ja si myslím, že bol by síce veľmi prekvapený, ale na druhej strane by sa dokázal aj veľmi rýchlo prispôsobiť a učiť sa tým novým prvkom. Čomu by sme sa čudovali my, keby sme sa ocitli v jeho dobe? To by bol zase ten opačný extrém asi. A divili by sme sa hlavne tomu, že aká je tá krajina akoby prázdna, teda že tam práve chýbajú tie veľké ľudské štruktúry a to, že tam chýbajú tie akoby človekom vytvorené hmoty, čiže umelé hmoty, pretože v tej dobe Eciho aj dlho, dlho neskôr, tak všetko bolo teda ešte z tých prírodných materiálov, kameň, drevo a tak ďalej. No a toto by bol asi ten bod, čo by nám chýbal. Lebo sme zvyknutí teda, že tá krajina má nejaké body ľudskej činnosti a tam skutočne ešte boli teda časti, ktoré museli vyzerať veľmi, veľmi divoko. Veľmi zaujímavé veci zistili vedci o Eciho zdravotnom stave. Možno by sme si predstavili, že títo ľudia boli veľmi zdraví, fyzicky odolní a podobne, ale zdá sa práve aj na Ecim opak, že je pravdou. No a on jednak bol v takom výbehovom veku, ako by som to povedal, takže ozaj ten vek, ktorý sa mu pripisuje okolo tých 45 rokov, tak bol možno povedať taký už nadpriemerný alebo pre človeka konečný. Skutočne on trpel množstvom ochorení, ktoré sú možno povedať civilizačné, ktorými trpíme aj my dnes a dá sa povedať, keď vstupujeme do tohto veku, tak už sa to začína všetko ozývať. To znamená, že on mal dokonca srdcovú chorobu, mal skoľnatené tepny, mal zanesený ako keby ten obehový aparát. Dá sa povedať, že mal zubné kazy, že mal parodontózu. A ozaj, čo sa týka teda tej staršej populácie, tak trpel pohybovými problémami, pretože mal určité artritické zmeny, napríklad v oblasti tej bedrovej chrbtice, krku, v kolenách, mal problém s bedrovým kĺbom, alebo skrátka s tými členkami. Na jeho tele sa našli zvláštne tetovania, vraj liečivé. To je skutočne jedna z tých zaujímavých teórií, pretože tie tetovania sú rozmiestnené teda predovšetkým tam, kde ozaj trpel ako keby tými artritickými bolestiami. Čiže sú to také akoby zväzky len čiarok od 1 až do 3 cm a bolo to tetované ani nie ihlou, ale teda takými jemnými rezmi a do toho tetovania bolo vtieraná nejaká sadza alebo nejaké takéto čierne farbivo z popola. Možno by mu tie tetovania dnes niektorí závideli. Videl som niekoľko fotografií z rekonštruovaného Eciho tela a poviem vám, keby sme ho obliekli do moderných šiat, tak by si ho na ulici nikto nevšimol. Ice.
Ako ho našli? Kedy? Našli ho v roku 1991 v septembri, čiže to bol taký čas, kedy ten sneh možno ešte nemal nejakú takú silnú pokrývku. A hovorí sa, že všetko to zapríčinil ten akoby piesok zo Sahary, ktorý sa dnesol na ten ľadovec a spôsobil jeho roztopenie. Potom náleze dokonca sa, myslím, nejaká manželka hlásila k tomu telu, že je to je dávno zmiznutý manžel. Takže až takto to išlo ďaleko. Skutočne oni, keď to telo vlastne našli, tak on mal ešte jednu z tých zaujímavých topánok, o ktorých ešte budeme hovoriť, takže tu mal na nohe. To ďalšie vybavenie to bolo v zdrapoch okolo, čiže on bol v podstate akoby nahý, ale ja si myslím, že keď potom našli tú sekeru, ktorá je ozaj taká archaická, že určite už niekomu musel skrsnúť v hlave, že ten cepín toho horolezca je nejaký taký divný. To jeho oblečenie už je zrekonštruované, ale aj v pôvodnom stave bolo pozoruhodne premyslené a účelné. On sa pohyboval skutočne vo vysokohorskom prostredí a ozaj to jeho vybavenie presne zodpovedalo takémuto prostrediu, čiže to bolo niekoľkovrstvové oblečenie. Keď sme začali od toho tela, tak mal samozrejme tú bedernú rúšku z akési teda ovčej kože, prevesenú cez taký zrejme jemný opasok. Potom mal legíny z kozej kože, ktoré mal, ale teda k tomu opasku pripevnené akýmisi podveskami. Ďalšie oblečenie, zase to bol určitý kabát, ktorý mal, alebo teda taká košela. Tá prekvapuje svojou v podstate farebnou vypracovanosťou, pretože tam sa striedali pásy takej zlatistej kožušiny s čiernou a tá bola zošitá znovu z koži nejakého kamzíka alebo niečo podobného. Ďalej mal takú paranicu, aj keď z medvedej kože, takže mal aj hlavu pekne pokrytú a ešte mal opasok s takou dutinou, kde mal skryté svoje poklady, akási ladvinka doslova. Zaujímavý bol ešte plášť, ktorý bol pletený z trávy a to evokuje teda niečo, ako boli u nás tie slamené strechy, takže takýto odev. Ono to bolo dobré proti dažďu a súčasne to trošku chránilo aj proti tomu snehu a podobne. Veci bol plný prekvapení. Úplná senzácia bola jeho obuv. Áno, tá obuv znovu bola nádherne adaptovaná na to prostredie vysokohorské a bola prekvapujúco komplexná. Na ten prvý pohľad to bol taký krpec. To znamená, že vlastne tá podrážka bola z medvedej kože, znovu ten zvršok bol z nejakej jelenej kože. Zaujímavé, že šnúrky potom boli z hovädzej kože, takže asi sa vyžívali v tom množstve tých materiálov, alebo, čo je asi zaujímavejšia vec, jednoducho využívali presne vlastnosti každého toho materiálu. No a to nestačilo, takže vo vnútri bola z akejsi líkovej sieťoviny urobená ešte znovu ďalšia taká výstužná vrstva, ktorá obklopovala tú chodidlo nohu. No a v nej potom bola jemná tráva, ktorá vytvárala taký efekt, teda ono to odsávalo to prebytočné akoby vlhko, vetralo to. Trávová ponožka. Ale súčasne to bolo vlastne zvonku zase nepredušné. A toto je skutočne veľmi zaujímavý a nádherný koncept, teda že na niečo také veľmi účelné a zároveň jednoduché v podstate už v tejto dobe prišli. A on sa v tom určite cítil ako v papučkách, čiže tá dnešná pohodlná športová obuv v podstate mala takéhoto prapredka. Napriek dlhoročným výskumom stále nevieme, či to bol lovec alebo pastier, ale jedno je isté. Veľa sa nachodil po horách. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil. O ľadovom mužovi Ötzim boli napísané stovky štúdií, boli vytvorené desiatky teórií. Pán docent, čo si o Ötzim myslíte vy? Špekuluje sa o tom, že buď bol nejakým horským pastierom, čo je zaujímavé, tak dodnes sa teda medzi tým Tyrolskom alebo tou dnešnou talianskou linkou preháňajú ovce do Rakúska, dokonca cez tie hrebene, takže mohol byť ozaj takýmto vysokohorským pastierom, k tomu mu ale údajne chýba nejaké vybavenie. Mohol byť lovcom, to znamená, že ten luk, ktorý sa našiel pri ňom a tie šípy mu mohli takýmto spôsobom poslúžiť. No a práve z tej sekery, ktorú som spomínal, teda sekera medená, znovu s týmto pôrkom z toho tisového dreva,
tak tá evokuje vzácny artefakt, vzácna zbraň, a táto evokuje doslova teda to, že mohol mať blízko možno aj k nejakému takémuto zlievaniu kovov alebo niečomu podobnému. Totiž to v jeho vlasoch tá našiel dosť vysoký obsah teda jednak arzénu a jednak medi, čo by s tým mohol súvisieť. Ale to bola taká tiež tá prvá akoby analýza, ten prvotný nápad. Teraz zdá sa, že sa od toho skôr odstupuje a hovorí sa, že nebolo to až tak vysoké tie hladiny a nebolo to až tak zvláštne. Problém je aj v tom, že napríklad tá meď alebo tá rúda na meď z tej sekery je z Toskánska. Čiže jednoducho to evokuje obchod a to, že táto konkrétna sekera nebola z toho alpského prostredia. No, ale to neznamená, že to nemohol byť človek od fachu, ktorý práve ocenil, že ten kus bola skoro čistá meď, tam je 99,7% medi a zvyšok vlastne sú len tie prímesi. Sedel som s misionármi v kmeni, ktorý žije ako v dobe kamenej. A spýtal som sa cez jedného misionára starejších, čo si oni myslia, prečo sú takí zaostali. A oni sa začudovane spýtali, zaostali za kým? Čo je to byť zaostali a aké to má výhody a nevýhody? Tá zaostalosť sa dá vyjadať vždy len pri tom porovnaní. Keď človek sa nemá s čím porovnať, tak vlastne všetko mu vyhovuje tak, ako je. A z toho porovnávania vzniká nejaký takýto ten rozdiel. Každá zaostalosť alebo jej vnímanie je vecou veľmi subjektívnou. To znamená, že ozaj iba v tom porovnávaní má ten zmysel. A keď povedla seba, kladieme niektoré veci, tak oni sa môžu zdať odlišné, ale to vlastne vôbec neznamená, že niektorá je horšia ako druhá, aj keď to tak vyzerá, pretože pokiaľ ono to slúži tomu svojmu účelu, tak je to úplne v poriadku. Človek skrotil oheň a vďaka nemu sa stal pánom Zemegule. Lenže vďaka ohňu sme sa nestali zubatejšími vlkmi, ale ozbrojenými ovcami. A ozbrojené ovce sú veľmi nebezpečné. Kedy sa náš mozog rozsvietil a vydal sa na pochod? Mozog je vecou vlastne adaptabilnou a našli by sme ho možno už v nejakej forme u hmyzu. Mohli by sme prejsť novú cestu, skrátka obojžďovaníky plázy až k cicavcom, kedy asi získal tú akoby takú nadstavbu tej adaptability. No a tu by som povedal k tomu, že tie nástroje, tak samozrejme, bola to potreba toho nástroja na jednej strane a práve bol to ten rozum alebo tá schopnosť ten nástroj vyrobiť. A keď sa tieto dva elementy stretli, tak vznikol ten prvý nástroj. Pretože si uvedomme, že človek dokáže aj dnes improvizovať a jednoducho tým nástrojom alebo zbraňou alebo predmetom na nejaké použitie môže byť aj dnes čokoľvek. To záleží len na tej fantázii a na tom, ako ozaj ten dotyčný zareaguje a vie pohnúť rozumom doslova. Julo Satinsky povedal, že tri najväčšie vynálezy sú koleso, postela, vodka. Ja som sa cítil u vás v Lubine ako doma a na rozlúčku som dostal od vášho otca fľašu vynikajúcej pálenky. Málo sa hovorí o tom, kedy ľudia začali piť alkohol a používať omamné látky. Ja myslím, že to prišlo s tou civilizáciou, ale tie nitky tam boli určite skôr. Lebo už v Sumere máme napríklad doložené teda to akoby fermentovanie piva a je zrejme, že niečo podobné sa dialo len v menšom rozmere už skôr, teda s inými týmito nápojmi. Mňa v tomto duchu možno napadá potom aj také krásne ešte príslovie, ktoré používajú Japonci, že narodiť sa opitý na mol a zomrieť ešte stále nie tajezvy. Brazílčania hovoria, človek sa rodí v bolestiach a strašne zomiera, ale medzi tým nech je karneval. Tiež pekné. O opitom človeku sa hovorí, že má opicu. Jeden z dôvodov pitia alkoholu mohol byť aj ten návrat do rajských opičích čias. My sme rozhovor u vás v Lubine začali tým, ako sme zliezli zo stromov a oddelili sa od tých opoludí. Prečo? Tak v podstate tí naši predkovia a tí dnešní veľkí opovia alebo ich predkovia zdieľali ten istý životný priestor. No a v istom čase im tam prišlo tesno, no a jednoducho tí naši predkovia mali tú smolu, že boli tí slabší, menší, práve boli vytlačení potom do takého neveľmi hostinného prostredia saván, ale
toto bol ten spúšťač alebo jeden z tých spúšťačov tej evolúcie. To znamená, že z toho nedostatku vznikla tá možnosť a nutnosť improvizovať. Ten rozvoj potom vlastne tej bipédie, chôdze po dvoch nohách, rozvoj tej mozgovej činnosti. A od toho sa to všetko vlastne odvalilo. A teraz, keď sa spätne nad tým môžeme zamyslieť, tak ja som vždy túžil potom sa vrátiť na tie stromy. Ale na druhej strane, keď sa pozrieme, ako žiaľ dnešní naši príbuzní, teda myslím tieto veľké opice, žijú alebo skôr vymierajú, tak je to možno taký smutný pohľad na to, že kto v podstate v tej línii nakoniec vyhral alebo mal pravdu. Ale oni si to viac užili, si myslím. Na každý pád, na zdravie. Ďakujem za rozhovor a pozdravujte vašich. Pozdravujem všetkých, dovidenia. Mojím hosťom bol docent Peter Podolan z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Čo sa týka našej minulosti, žijeme v takmer úplnej nevedomosti. Z tisícov našich predkov boli iba 2% ľudia. Naše chudobné informácie sú pozliepané z úlomkov a každý z tých úlomkov má vlastný význam a tajomstvo. Všetky tie úlomky sú pospájané vždy novými a novými teóriami. Vytvárajú iluzornú sieť, ktorá drží našu predstavu o minulosti pohromade. Máme zázračnú schopnosť vytvoriť si z najmenšieho kúsočka nepravdivý celok. Ale aj ten je pre nás lepší ako chaos. V skvelom románe Kurta Voneguta Koliska vystupuje svätý muž Bokonon. Založil náboženstvo, ktoré vyhovuje všetkým rasám a každému veku. Pýtal som sa ho, čo je pre jeho veriacich posvetné. A on povedal, že takmer nič. Nič? Ani Boh? Nie. Ani more? Ani slnko? Človek, povedal Bokonon. Nič viac. Iba človek.